úplne jasno, že čo treba robiť. A to je mať fungujúci web. A teraz to znie veľmi tak jednoducho, že jasne sa, že to máme, ale ja poviem také aj pár príkladov jednoduchých, kedy v minulosti do toho, alebo nejakých 7-8 rokov dozadu jeden veľký medzinárodný zadávateľ, ktorý prišiel na náš trh a country manager tej firmy bol zrozený, že ľudia nenakupujú. Mali aj nejakú e-shopovú časť a kamenné prevádzky a v podstate prvú vec, čo odporúčam, je presne dať ľuďom, ktorí s tým aj nerobia, samozrejme dať si nakúpiť. To je to, že čo sme spravili v agentúre v tej dobe. A ja som bol zhrozený z toho, že oni majú konverzný pomer až 0,1. Až. Lebo 20 minút som nevedel nakúpiť produkt. A stálo to na takých chybách ako PSČ. Po PSČ ste museli bez nápovedy zadať vo formáte 4 čísla, medzera a číslo. Toto som tam skúšal toľko v kombinácii, že už som bol zhrozený z toho a teraz akože prvá vec u toho klienta bola, že nie, nejdeme riešiť media mix, a my ideme riešiť, aby... Toto si trúfite povedať fakt z country manažerovi veľkej firmy, že fakt sa nám pozrite najprv na tie základné veci, či to funguje. A ono to znie ozaj, že veľmi tak, že smiešne, ale podľa mňa nemám rád, keď klient chce robiť všetko, zároveň to nie je dobré. A toto je presne to, prečo sa na to tak aj pozerám, lebo to moje východiskové pôsobenie kariérne je, to som si tiež pozeral dnes, 12. mája 2012 som založil prvý e-shop na ShopTete. Som dlhoročným klientom, ale taký rodinný hobby projekt, ale v podstate na tom tiež som videl, čo sa tam dá vyklikať a čo sa tam dá robiť. A v podstate aj taký obyčajný SMS, nie marketing, ale SMS-ky pre klientov a podobne sú veľakrát také drobnosti, ktoré pomôžu. Tých modulov aj dneska som si pozeral, je tam milióny a to je skvelé, len zase netreba mať všetky, ale dobre ich mať. A späť teda k tomu media mixu, áno, to si nechcel počuť, že je to individuálne, ale ono fakt sa dá robiť, že zamyslieť sa nad tým a ja to považujem lepší scenár, kedy ak si poviete, že teraz ideme robiť ten brand, tak chytiť nejaký ten budget a skúšať si tie veci. A príklad ísť, tak ako aj v PPCčku, no nejdete teraz do, hneď YouTube, asi idete do searchu, porovnávača, teda, že tie najlepšie možné scenáre idete a pridávate. Takže telka je super, ale budžetovo a riskovo je niekde inde v tom procese. Čiže dá sa to urobiť, že kampaň, ktorú si otestujeme na nejakom budžete a tam ten scenár funguje, že v tom digitáli urobíme takú mohutnejšiu kampaň s veľkým reachom, nazbierame si to publiká, zase krátkodobo otočíme peniaze, zarobíme, vidíme, že to funguje, pridáme a podobne. Samozrejme, že nie je problém minúť veľké budžety, možno niekedy prezradím, koľko som minul za jeden deň na slovenskom trhu, to sú obrovské čísla. Tak prezrať. Poviem to, ale nepoviem klienta, ale sa porušil strašne. Nemusíš. Keď si poviete, že máte veľký budget, tak na slovenskom trhu, a myslím, že to je úplne najväčší budget ever, tak to bolo 300 000 eur na jeden deň. 300 000 eur na jeden deň zadávateľ dal. Čiže si predstavte, že čo je to za budget. Možno prepáč, on to zadal na jeden deň, alebo... Nie, neminul to za deň, zadal to na jeden deň. Bol to na jeden deň, akože to bola kampaň na jeden deň za 300 000 eur. Si predstav, že to je mohutné. Ono potom medzi kolegami tu prebiehalo, ja som si dal taký, že s čím to pripodobniť, keď poznáte ten seriál 24, či ako sa to volá, také, čo tu po každej hodine išli taký ten akčný, tak sme presne vyzerali, že taký ten časomiera a každá sekunda ubiehala a fakt tam sa dá urobiť strašne veľa chýb. Ale dopadlo to dobre, klient bol extrémne spokojný a toto je, myslím si, že taká fakt veľká vec, ale to neznamená, že teraz, ja to poviem inak aj z tých rodinných projektov, že vy keď prídete s o mnoho menším budžetom, že to nie je dobré. To je práve, že dobre. Za mňa je väčšia výzva z menšieho budžetu urobiť väčší výklad. A napríklad z tých 10 000 máme na Slovensku jednu skúsenosť, keď sme zasiahli väčšiu časť Slovenska brandovou kampaňou niekoľkokrát. Preto hovorím, že už tých 10 000 sa to dá spraviť celkom zaujímavo, ale tak nenakúpiš tam, tak to nenakúpiš. Vieme toľko nakúpiť, ale chceš vidieť čo, 2 alebo pár TV spotov, aby si bol spokojný, ale aby to fungovalo. Takže ten postup, ja nechcem povedať, že jasný, ale záleží od toho budžetu, cieľov a tak ďalej, ale dá sa robiť, že v malom a postupne pridávať. Ako to robíš v searchi, v performance a tak ďalej a postupne pridávaš tie iné a iné kanály. Takže aj tam by to malo tak fungovať, ale poviem aj tú negatívnu skúsenosť, že ja sa teším, keď klient príde, a nielen môj, ale aj na trhu počujem, že chceli zapnúť brandovú kampaň, dali do toho, nepoviem presne sumu, aby sa to nedalo odhaliť, ale viac ako 100 000 na kampaň, že prvú si idú vyskúšať.
a že dáme o to 100 000 a vyskúšame si to. Viete, čo sa stalo? Dali o to 100 000 a vyskúšali si to. To je úplne, že to je taká skúška, že ja som zrozený, ale v performance riešili, ja som neriešil, ale agentúra, ktorá mi to hovorila, tak performance agentúre riešili, že 100 € navyše, to je veľa. Takže si predstavte, že na jednej strane ma by to mohlo tešiť, ale neteší ma to, lebo takto to fungovať nemá. Ja si myslím, že seriózny partner, kdekoľvek, akýkoľvek dodávateľ by mal povedať aj otvorene, viete čo, nerobte to. Nerobte to, fakt si myslím, že toto je veľký risk, nemusí to dopadnúť dobre, nerobte to. To je podľa mňa už seriózny prístup.